Takže čaute, ja vás pekne vítam. Dnes je piatok 13. Takže ja som celkom nadšený, lebo sa tu snúbia dve zaujímavé možnosti a to je, že je piatok a je to tu teda čistá kolóna a ešte k tomu teda pred piatok 13. No a dneska si tu troška fachčím na takej staručkej setričke. Jazdu si ja patrične užívam. Akurát, že mám pustenú klimatizáciu a nemám taký pocit, že by vôbec nejako sa jej moc chcelo. Je to tu také ako dosť vlažné, takže mám otvorené okno bočné. No a som si povedal, že aj niečo dneska natočíme z jazdy, ale keďže mám otvorené to bočné okno a to tam celé šuští a nemám si kde moju cicku prichytiť, tak sa dneska na tú jazdu asi vyprdnem. Možno si natočíme niečo zajtra ešte robím. Sice bude sobota, no to môže byť také celkom nudné v sobotu. Ale aby som to tu zvládol, piatok 13. tak som si zobral taký môj inštrument pre šťastie. Taký mentálny klobúčik. Takže dneska celý deň jazdím v mentálnom klobúčiku, aby sa mi nešťastie piatka 13. vyhýbalo a mentálny klobúčik celkom ide dneska. Už zachytil viac situácií takých, že ma to pekne krásne obišlo. A neviem, či tento klobúčik nezačnem nosiť častejšie, okrem piatka 13., že by som si ho občas zobral. No a on okrem toho je, pomarančový. Takže to je taký pekný pomarančový osviežovač verejného priestoru. Lebo každý vojde a tak sa po mne zvláštne pozrie, že a potom sa usmeje a nemá nejakú potrebu so mnou nič viac rozoberať. Takže on je vlastne aj taký celkom, neviem, či je odstrašovať alebo priťahovať. Takže tak sa tu celkom mám. No som zvedavý, čo ešte dneska ide byť do večera. No a predsa len spomenul som si na jednu príhodu, ktorú mám z dneskajška, keď už je teda piatok 13., tak sadnem do auta, že idem do roboty a pozerám, že okno špinavé. Pustím ostrekovač na mojej staručkej storočnej Octavii, ostrekla okno, stierače vyšli do polovice a nič sa nedialo. Zostali v polke. Troška tam ten motorček zabzučal takú zvláštnu melódiu a bohužiaľ bolo po stieračoch. Takže mal som potom takú dilemu, že čo budem ďalej robiť. Či ho dneska beriem do roboty, lebo nebol som si úplne istý tým počasím. No je to tu také troška v horách a tuto to zvykne sprchnúť hocikedy, keď je pekný slnečný letný deň a zrazu za 10 minút je tu riadna búrka. No a tomu som sa ja chcel nejako vyvarovať, lebo večer sa mi toto nechcelo riešiť, že čo budem robiť, keď začne riadne pršať. A ja už som tak trocha počítal s tým, že tá Octavia, chuďatko moje, je taká, aká je, tak letel som po druhé auto, ktoré mám v zálohe, že kdyby nieco. A musel som ísť na tom druhom aute dneska do roboty. Ale čaká ma to, že tie stierače budem musieť rozobrať. Tak som sám zvedavý, že čo z toho nakoniec bude, či sa mi to podarí rozchodiť, lebo troskotá to len na tých stieračoch to auto. A nechce sa mi ho ešte dať úplne do šrotu, ale nechce sa mi ho ani predať a nechce sa mi do neho ani pchať peniaze. Takže je to taký môj začarovaný kruh. Ja to auto mám rád, ale zároveň nechcem do neho pchať prachy. Tak sa budem musieť cez víkend v ňom špárať. Sobotu robím, to sa mi nebude chcieť a v nedeľu by som sa do toho mohol pustiť. Uvidíme, ako to pôjde. A ešte som sa rozhodoval, že vám niečo ukážem, lebo niekoho zaujal cestovný poriadok natoľko od mestského úradu, že si ho zobral ako samoštúdium do autobusu. To je perfektné. Také bločky, lístky, ale stihnete si normálne ľudia aj zuby umyť v autobuse. Aha. Tak sa to volá, nejaká dentálna, čo to je? Dentálne husličky, či čo to?
No a ešte vám ukážem jedno zaujímavé zákutie tohto autobusu. Tu sa normálne človek bojí až sadnúť proti svetlu. Realizácia. Realizácia čoho? Svojich názorov. Nie je to pekné? To je také novodobé umenie, neviem, čo to znamená. Tu už len visí sieťka. Má to tak trocha na háku. Takže brutálne to tu vyzerá. Neviem, je to tu tmavé zákutie tohto autobusu. Čo poviete na to? Napíšte mi do komentu, čo na to poviete. No teraz som na Bohunke, ale vojsť tu z hlavnej cesty, vytočiť sa, neufakliť späťák o ten strom a ešte sa skúsiť s veľkou setrou zmotnúť medzi jednou haldou dreva a druhou. Akože je to tu celku zaujímavé. Sa to nezdá, ale takto to vyzerá dosť, že je to ďaleko od seba. Ale keď sa tu točíš, tak je to v celku dosť blízko. Takže piatok 13. úspešne za mnou. Odstavil som už autobus. Nič nejaké extra zaujímavé už tu potom nebolo. A verím tomu, že mi to zariadil tento mentálny klobúčik. Takže v tomto mentálnom mestečku nič zvláštne už do večera nebolo. Ale zaujíma ma, čo sa dialo. Piatok 13. zaujímavé vám. Takže môžete hodiť dole do komentu, čo vtipné a zaujímavé sa vám stalo. A ja sa teším na budúce. Takže čaute, majte sa ako chcete.